Prinášame samozrejme informácie o tom, ako sa darí Štefanovi Svitkovi na Rally Dakar. Takisto sa naši športoví fanúšikovia dozvedia, čomu sa venuje Martin Štrbák po ukončení hokejovej kariéry. No a potom nemôžem povedať, že predstavíme, ale potešíme správami z futgolfu. Dobrý večer, začíname v NHL. Hokejistom Bostonu sa v poslednom období veľmi nedarí. V NHL-ke prehrali tretí duel v sérii. Vo svojom poslednom vystúpení nestačili na domácu Filadelfiu po tesnom výsledku 2-3. Viac ako 20 rokov tešil svojou hrou fanúšikov na Slovensku, v Česku, Rusku, Švédsku či v USA. Po kontroverznej rozlúčke s vedením HC Košice sa však rozhodol ukončiť hokejovú kariéru. Reč je o obrancovi Martinovi Štrbákovi, ktorý zajtra oslávi 41. narodeniny. Všetko nasvedčuje tomu, že Dominika Cibulková je pred Australian Open v skvelej forme. Na turnaji v tasmánskom Hobarte sa prebojovala už do semifinále, keď zdolala Holandianku Bertensovú 7-5, 6-3. Jej semifinálovou súperkou bude Kanaďanka Bouchardová. Poďme na futbal. Šláger 21. kola anglickej Premier League sa hral na Anfield Road. FC Liverpool bez zraneného slovenského stopéra Martina Škrtela hostil lídra súťaže Arsenal. No a bola to divoká prestrelka s konečnou remízou 3-3. Madridské kluby Real a Atletico sa budú musieť s novými posilami poponáhľať. Zimné prestupové obdobie trvá už iba do konca januára a vyzerá to tak, že pre tieto dva španielske týmy to bude najbližší rok a pol posledná šanca posilniť mužstvo. Paulína Fialková dosiahla po nedávnom skvelom 6. mieste vo svetovom pohári ďalší veľký úspech. Slovenská biatlonistka v 5. kole ročníka v nemeckom Ruppoldingu o vytrvalostných pretekoch na 15 kilometrov skončila 7. Zvíťazila Talianka Viererová. No a ideme aj do Južnej Ameriky. Na Rally Dakar stále bojuje o svoje najlepšie umiestnenie v kariére Štefan Svitko. Budúcoročný svetový šampionát hádzanárov vo Francúzsku bude bez slovenských reprezentantov. Definitívne o tom rozhodla včerajšia prehra v Hlohovci 24-26 s favoritom našej skupiny Bosnou a Hercegovinou. Rodine Jána Kozáka vládne golf. Tréner slovenskej futbalovej reprezentácie hrá vášnivo ten klasický a jeho synovi Jánovi Kozákovi mladšiemu zasa učarovala futbalová verzia golfu. A pozor, v mladom športe zvanom futgolf je dokonca tretí na svete. Dnes vám ponúkame frajerov, ktorým sme museli dať palec dole. Obrancovia reprezentácie Saudskej Arábie do 23 rokov v súboji proti Tajsku totiž nasledujúcu akciu trestuhodne nezvládli. Búrlivé víno a skvelá svokra vás na Markíze potešia dnes večer. Majte sa pekne, uvidíme sa zajtra. Dovidenia.